Som si to dovolila potom aj spočítať, aby ste vedela, takže v bankovkách tam máte peniažky a tieto drobné, takže spolu máte 393 €. Takže dúfam, že vám to pomôže. No, tak to je dobre. Takže toto, takže by sa vám páči. Ako vám to brať? To nebudete vrácať, to je na vašu. To je naozaj dobrovoľne od ľudí, ktorí to chceli dať. Veľmi poďakovať, veľmi. Som prekvapená, zaskočená. Akože neviem, či aj si to môžem vziať, pretože určite sú rodiny, ktoré sú na tom veľa horšie. Prepáčte. To nevadí. Nie. Ja mám veľmi dobrých ľudí okolo seba. Svokor mi hrozne pomáha. Nahrádza mi otca, ktorý mi vždy veľmi chýbal. A manžel. Syn už sám reaguje, hoci mal teraz len 9 rokov. Každý deň mi napíše na lístok: mama, chcem, aby si žil. Prepáčte. Nedávno svokra zomrela na takúto chorobu a syn o tom vedel, na čo zomrela, a teraz on každý deň sa pýta. Má všelijaké otázky, také otvorené dosť. Museli sme mu to povedať, pretože si to želal primár, ktorý povedal, že netreba tie deti klamať, aby potom, nedaj Bože, nejaký šok neprežil. Isté, a tak ako ste povedali, že aj v rodine, aj každý stretávame sa s tým otvorením, s tými chorobami. Treba o tom rozprávať a netreba sa za to určite hanbiť. Určite, že som bola sprvu veľmi nahnevaná, pretože ja som nastúpila do školy. Študujem ako za zdravotnú sestru, asistent lekára, konkrétne v Rožňave. Školu som neprerušila, vychádzajú mi veľmi v ústretí, hoci sa už učím individuálne, chodím na skúšky. Mám čisté jednotky, chcem podotknúť, vysvedčenie poloročné je vynikajúce, baví ma to a zatiaľ to zvládam. Neviem, čo bude ďalej, a chcem ešte povedať všetkým ženám, mladým, hlavne mladým, aby neodkladali návštevy, a tá prevencia, hoci aj ja mám za sebou prevencie poctivou, naozaj každý rok. Stalo sa to proste. Môžem povedať aj takú vec, že vďaka chorobe, je to hrozné, vďaka chorobe, ale som iná, vážim si život, iná, každý deň je pre mňa taký nový, proste, inak sa pozerám na veci. A všetkým ženám odkazujem, určite nech nezanedbajú prevenciu, nech sa neboja. Treba o tom rozprávať. Ja som už docielila to, že 2 ženy z môjho okolia, moje sesternice, obidve už absolvovali takéto vyšetrenia a... Tak to je úprimné vyznanie, tak myslím si, že asi je to dobre, naozaj cielené a možno budete príkladom pre ostatných. Naozaj tým krásnym príkladom. My vám môžeme len želať, aby to všetko dobre dopadlo, aby ste sa vrátili tak do toho spoločenského života s tými ambíciami, ktoré máte. Lebo ste veľmi mladá, ešte máte život pred sebou. A ja v podstate by som k tomu aj to chcela povedať, že keď budete k tomu písať, že s tým, že vy ste vlastne požiadala o ten príspevok mesta a dozvedeli sme sa o vás, tak možno, že aj ostatných občanov vyzvať, pokiaľ budú v takejto situácii, že mesto je tu pre nich a aspoň takýmto spôsobom sa dá pomôcť ľuďom. Takže, a podporiť. Veľmi pekne ďakujem. Určite sa mi peňažky zídu. Už len to cestovanie do tej Bystrice 2-krát do mesiaca minimálne, a potom tie prípravky, ktoré potrebujem, kým to dotiahnem do konca. No, podľa